Škandál v Snine vrcholí petíciou za odstúpenie primátora. Pán primátor zavádzal pri svojej predvolebnej kampani. Tajil primátor občanom vo volebnej kampani celú pravdu o súdnych sporoch za 1 000 000 eur? Neviem, čo iné som mal urobiť. Postaviť sa na námestie a povedať, že obyvateľ, občania mňa nevoľte, lebo ako sme prehrali súdny spor. Sú vyjadrenia primátora Sniny pravdivé? Radnicou v meste Snína otriasa škandál. Tamojší primátor Štefan Milovčík mal údajne kvôli volebnej kampani zatajiť prehratý súdny spor mesta so súkromnou firmou, ktorá ešte v 90. rokoch sanovala túto skládku komunálneho odpadu. Mesto dnes musí firme zaplatiť vyše 1 000 000 eur. V Sníne vznikla petícia za vyvodenie osobnej zodpovednosti primátora Štefana Milovčíka. Ľudia pred voľbami neboli informovaní detailne o tom, že tieto súdne spory sú už v tejto dobe prehrané a ľudí, alebo občanov mesta Snina pán primátor zavádzal pri svojej predvolebnej kampani. Od apríla zbierajú petičiari podpisy za vypísanie referenda o odstúpení primátora. Z 5 000 potrebných podpisov majú takmer polovicu. Nás však zaujímali aj postoje samotného primátora Štefana Milovčíka. Ten je pánom na snínskej radnici už 6. volebné obdobie. Na úrade sme ho nezastihli, neskôr ale zatelefonoval a so stretnutím súhlasil v prítomnosti mestského právnika. Ja vo svojom predvolebnom letáčiku som jeden odstavec venoval aj tomuto, že teda nás naďalej ťažia súdne spory. Neviem, čo iné som mal urobiť. Postaviť sa na námestie a povedať, že obyvateľ, občania mňa nevoľte, lebo ako sme prehrali súdny spor. Primátor Štefan Milovčík si zodpovednosť nepripúšťa. Kauza podľa neho začala v jedinom volebnom období, keď nebol primátorom v rokoch 2002 až 2006. Petícia je podľa Milovčíka akciou tieňového kabinetu bývalého primátora. Kto zo sporiacich sa strán má skutočne pravdu? To sme sa vybrali zistiť priamo do terénu. Tu je tá skladka, o ktorej hovoríme, áno? Áno. To je tá skladka, ktorá vlastne je základom toho celého problému a pritom nikto neprijal žiadnu zodpovednosť. Kvôli tomu sme sa rozhodli, že tú petíciu začneme. Skládku komunálneho odpadu začalo mesto stavať v 90. rokoch. V zápätí sa zistilo, že má zlé podložie a začala sa zosúvať. Bolo treba vykonať sanačné práce navyše. Tieto práce naviac dokončila firma Savarna podnikateľa Jozefa Jančoka v roku 2000. Ibaže firma vystavila mestu faktúru až v roku 2002, a to presne v dobe, keď po prehratých voľbách odchádzal Štefan Milovčík. Vtedy odchádzajúci primátor odmietol faktúry podpísať. Keď prišiel dodávateľ s faktúrami po tých mojich prehratých voľbách niekoľko dní, ja som ešte mohol úplne kľudne podpísať tie faktúry, pretože tak mnohí moji kolegovia robia. Len som to považoval teda za minimálne neetické, preto som povedal pardon tomu dodávateľovi, že ja už teda s tým nič nebudem robiť. Je tu nový primátor, nové zastupiteľstvo, nech sa s tým objektívne vysporiadajú. Milovčík údajne nepodpísal faktúry z etických dôvodov, no zároveň hodil vec vtedy novému primátorovi, ktorý zistil, že na práce naviac nemalo mesto žiadne zmluvy. Aj keď privolaný súdny znalec práce potvrdil, nebolo možné dokázať ich skutočný objem. Prichádzala faktúra za 13 miliónov korún, mesto tvrdilo, že to bolo len 6 miliónov korún. Ja som sa nevedel rozhodnúť, ale povedať ako, prečo by sme mali platiť. V roku 2005 pán Jančok, firma Savarna, postúpila svoje pohľadávky k súdu a vlastne začal sa s mestom obrovský súdny spor, ktorý trval až do minulého roku. A práve tu sa skrýva zakopaný pes. Štefan Milovčík, ktorý najprv odmietol podpísať firme Savarna faktúry, neskôr na súdnom pojednávaní ako svedok potvrdil, že práce naviac vykonávané boli. Aké boli hlavné dôvody pre rozhodnutie súdu? Jedným z hlavných dôvodov bola aj skutočnosť, že nárok žalobcu nespočíval v bezdôvodnom obohatení, ale v posúdení nároku podľa obchodného zákonníka. Vy ste vypovedali ako svedok a vy ste tam uviedli ako svedok, že áno, tie práce navyše boli dohodnuté. Neviem ja, pretože je to pred rokmi, keďže ten súdny znalec,
ktorého objednal môj nástupca, tie práce potvrdil. No tak som hovoril, že veď keď sú tam urobené a keď to potvrdil súdny znalec, no tak ich jednoducho zaplatte a je pokoj. Výpovede súčasného primátora si ale akoby protirečili, pretože keď sa v roku 2007 opäť vrátil do primátorského kresla, faktúry firmy Savarna neuznal a ďalej sa súdil. Našiel som na stole teda súdny spor, na ktorom už narástli teda penále, no jednoducho sme oslovili právnu kanceláriu a sme v tom súde pokračovali. Podľa nášho názoru mal tieto kauzy ukončiť a predmetný spor alebo predmetnú čiastku uhradiť. Spojili sme sa aj so samotným žalobcom, Jozefom Jančokom z firmy Savarna. Jančok tvrdí, že s Milovčíkom ústnu dohodu mal, no ten ju údajne zaprel, keď prehral voľby. Neskôr na súde nadpráce potvrdil. A keď sa znovu stal primátorom, opäť hovoril inak. Povedal, že áno, naviac práce boli urobené, ale sme sa nedohodli na cene a záleží, akú cenu určí súd. To povedal ako svedok. A keď vystupoval už ako primátor, tak povedal, že on sa na nič nepamätá, že to bolo dávno, že pokiaľ vie, tak všetky práce, ktoré boli urobené, boli zaplatené. Štefan Milovčík svoje argumenty opiera o stanovisko právnika mesta doktora Vrbu. Ten zastupoval mesto v súdnom spore od roku 2008. Tvrdí, že nebolo možné súd zastaviť a Jančoka vyplatiť. Je zaujímavé, že aj on sa chytil námietky premlčania, ktorou sa mesto bránilo od samotného začiatku. Keď navrhovateľ žiada peniaze a tvrdí, že boli práce ukončené v roku 2000 a žalobu podal v roku 2005, kde je 4-ročná premlčacia doba, no tak ako ktorý právnik by prišiel a povedal, choďte sa s ním dohodnúť, keď sám navrhovateľ povedal, že to robil v roku 2000. No dobre, ale potom mesto mohlo vyhrať predsa, nie? No ale sme nevyhrali. No ale prečo? No tak, lebo jednoducho tento argument nebral ani okresný súd, ani krajský súd v úvahu. Ale to preto, že ste vypovedali ako svedok, že tie práce naviac boli urobené? Nie. Pán redaktor, ale to je otázka na súd. Prečo súd uznal platnosť faktúr? Z vykonaného dokazovania jednoznačne vyplýva, že došlo k rozšíreniu zmluvy o dielo a toto tvrdenie je potvrdené jednak svedeckou výpoveďou inžiniera Milovčíka, ako aj vyplýva zo znaleckého dokazovania. V auguste 2014 mesto tento súdny spor prehralo. To však primátorovi Milovčíkovi nebránilo, aby počas volebnej kampane v októbri 2014 informoval verejnosť, že situácia nie je beznádejná. Nerobil by som poplašné správy zatiaľ, pretože súdy bežia, takže nevidím v tom problém, vieme sa aj s týmto vysporiadať. 15. novembra 2014 občania Sniny znovu zvolili za primátora Štefana Milovčíka. A už 20. novembra vyšla najavo pravda. Exekútor zablokoval účty mesta. Primátor aj mestský právnik hovoria, že čakali na písomné odôvodnenie súdu, aby mohli podať dovolanie na najvyšší súd. Nakoniec sa však dohodli s Jančokom na splátkovom kalendári. Mimosúdnu dohodu s ním však nepripúšťajú. Zobral by žalobu späť a teraz si zoberte, čo by robil nejaká protistrana, alebo aj NKÚ, aj orgány činné v trestnom konaní. Nemali by ste rozsudok, aby sa prišlo a povedali, prečo ste to podpísali? Tým, že vlastne sa spor naťahoval až do roku 2014, stále mesto sa nezúčastňovalo sporov, odvolávalo sa. Aj keď boli indície, že mesto ťahá za kratší koniec, aj tak sa pokračovalo v súdnych sporoch a mesto vlastne nakoniec má platiť sumu nejakých 1 milión eur. Mesto sa kvôli skládke súdi aj s ďalšou firmou, s dodávateľmi firmy Savarna. Hrozí aj tu starý scenár. Myslí si to snínsky podnikateľ William Kapral. Ten má dokonca podozrenie z páchania trestných činov. Podal už 5 trestných oznámení. Od miestnej polície sa však dočkal odmietnutia. V januári mi došlo uznesenie od vyšetrovateľa, kde vo výrokovej časti vyšetrovateľ uviedol, že moje trestné oznámenie odmieta. Potom je odôvodnenie toho, kde ma ešte vyšetrovateľ napadol, že moje tvrdenia sú tendenčné a vychádzajú z domnienok a fikcií, pričom už aj na polícii som uviedol, že použil som len tieto dokumenty, ktoré tu vidno, to rozsudky súdov a dokumenty mesta. Vyšetrovateľ po zaručení
zložení odstúpeného trestného oznámenia vykonával úkony a postupy pred začatím trestného stíhania. Na základe takto doplneného trestného oznámenia bola vec v zmysle trestného poriadku odmietnutá, nakoľko nebol dôvod na začatie trestného stíhania. Z uznesenia vyšetrovateľa ale vôbec nie je jasné, či odmietol iba jedno trestné oznámenie pána Kaprala alebo všetky. Dostal som odpoveď od vyšetrovateľa, že on to subsumoval pod jeden trestný čin voči jednému pachateľovi a týmto odmietnutím ako keby odmietol moje podozrenia zo všetkých spáchaných skutkov. Dozor nad týmto konaním vykonáva prokuratúra, ktorá sa stotožnila so závermi vyšetrovateľa. Je zaujímavé, že polícia už vie o stanovisku prokurátora, na ktorého sa neskôr obrátil William Kapral s podnetom na prešetrenie konania vyšetrovateľa. Pretože nám na prokuratúre povedali, že vec je ešte len v štádiu vyšetrovania. Oznamovateľ až 7. apríla 2015 podal podnet na okresnú prokuratúru v Humennom, ktorá mu jeho podnet potvrdila a zákonným spôsobom obsah podnetu preverí. Lehota na vybavenie tohto podnetu uplynie 7. júna 2015. V kontexte tohto príbehu sa skutky a vyjadrenia primátora Štefana Milovčíka javia protirečivo. Nepodpísal faktúry za práce, na ktorých sa s firmou Savarna s najväčšou pravdepodobnosťou dohodol. Neskôr svojou výpoveďou ovplyvnil rozhodnutie súdu. Keď sa opäť stal primátorom, pokračoval v súdnom spore a pôvodná dlžná suma 320 000 eur narástla na úrokoch o ďalších 700 000. A tak sa natíska otázka, konal primátor v záujme mesta? Alebo uprednostnil politickú rivalitu či vlastný záujem? V každom prípade dôsledky nesú občania Sniny.